Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level Prekliaté údolie. Je horúco, príliš horúco. Nenechaj sa odviesť od svojho poslania. Ciele zabiť 3 kostry. Každou sekundou si slabší, ale potrebuješ zničiť 3 kostry. Nenechaj sa zlákať útokom na iných nepriateľov, nie sú teraz dôležití. Útoč na kostry z týmu nepriateľov sú slabšie. K dispozícii máš iba elixír. Ak ho použiješ priskoro, tak zomrieš. Ak sa oneskoríš, zomrieš tiež. Použij elixír iba ak súčasné hrdinové zdravie je menšie ako štvrtina jeho maximálneho zdravia. Poklady si nevšímaj, peniaze ťa neurobia šťastným. Máme tu cyklus Valtru, ktorý sa vykonáva opakovane. Na riadku 4 si pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa, tohto nepriateľa nájdeme a uložíme si ho do premennej enemy. A máme útočiť iba vtedy, ak nepriateľ existuje a patrí do týmu ogrov. Tie chyby, čo tu vidíte, opravím po skončení tohto videa. Takže ak nepriateľ existuje, to je dôležité, pretože tie ďalšie vlastnosti môžeme zisťovať iba vtedy, keď nepriateľ existuje. Ak by sme to tu vynechali a nepriateľ by neexistoval, tak by nám to vyhodilo chybu. Takže ak nepriateľ existuje a ak jeho tým sú ogrovia a typ nepriateľa je kostra, zaútoč na neho. Takže útočíme iba na kostry z týmu ogrov. Predmet si nájdeme na riadku 10 pomocou metódy nájdi najbližší predmet. Ak predmet existuje, takže aj tu musíme začať tak, ak niečo existuje, pretože iba vtedy môžeme ďalej skúmať jeho vlastnosti. Takže ak predmet existuje a jeho typ sa rovná operátor porovnávania, dva symboly rovná sa, a ak jeho typ je elixír a hrdinové zdravie, súčasné hrdinové zdravie je menšie ako hrdinové maximálne zdravie vydelené 4. To znamená, použijeme elixir iba vtedy, keď naše zdravie klesne pod štvrtinu maximálneho zdravia. Tak vtedy pôjdeme pre ten elixír. Takže hrdinu presunieme na pozíciu elixíru pomocou metódy choď XY. Takže tam dáme predmet, jeho X-ová pozícia a predmet jeho Y-ová súradnica. Tak je to presnejšie. X-ová súradnica predmetu a Y-ová súradnica predmetu. Mohlo by to byť v poriadku. Máme tu elixír, neberieme ho. Neberieme ani ďalší elixír. Ogrov si nevšímame. Mince si nevšímame. Táto kostra patrí ku našemu týmu. Neútočíme na ňu. A vidíme, že hoci nás nikto nenapadol, naše zdravie sa vďaka horúčave zmenšuje a už kleslo pod štvrtinu maximálneho, tak sme si šli zobrať elixír. Zaujímavá lekcia, kde sme pracovali s podmienkami End.